téma socializmus je momentálne v tomto období, myslím si, že najfrekventovanejšia medzi rómskou národnosťou a vôbec spoločnosti rezonuje. Z môjho pohľadu osobného je téma socializmu do roku 89 istým podielom rómskej národnostnej menšiny, vtedy ešte cigánov ako etnikum, ktoré jednoducho nemalo tie výhody, ktoré mala po 89. roku, ale zase z toho pohľadu obyčajných ľudí, ktorí v tom čase nezaznamenávali nejaké spoločenské víťazstva a ani nepatrili medzi elitu a vôbec jednoducho nemali sme ani strednú vrstvu vytvorenú, základ tvorby národnosti a vôbec už nie nejaké silné podnikateľské vrstvy. Takže z môjho pohľadu to bola účasť na tých pracovných podmienkach. V tom čase jednoducho každý mal možnosť pracovať a zabezpečovať svoju rodinu. Istým spôsobom musel, pretože to boli základné povinnosti a tvorba socializmu vlastne hovorí o základných povinnostiach. Pracovať, keď nepracuješ, neješ. Nevytrčali sme spoločnosti úplne, neprezentovali sme svoje hodnoty, svoju kultúru, svoje tradície a svoju históriu. Nevedeli sme, odkiaľ sme prišli, odkiaľ pochádzame. Skrátka, bol to nevedomý národ, ktorý bol vtedy vedúcou stranou komunistov istým spôsobom vedený, ale zároveň, to bolo prekvapujúce, fungovali vo vnútri isté nástroje, ktoré povzbudzovali, respektíve smerovali Rómov k integrite, ktorá vyústila vo viaceré, povedzme, základné podmienky prežívania. A to je napríklad likvidácia rómskych osád, kde Farkašové spisy, vtedy ešte ústredný orgán, kde na čele tohto orgánu sedel pán Farkáš, to bola tzv. Sekretariáty cigánskych otázok na každom okrese. A tam sa špeciálne tvorila vlastne tvoril sa istý rozvoj Rómov v každom okrese cez tento sekretariát. Takže keď si tak úprimne nejakým spôsobom zhodnotím a pozriem dozadu, tak na jednej strane boli vytvorené podmienky pre prácu, pre hodnotu človeka a na druhej strane neboli jednoducho využité tie slobodné, kreatívne, myšlienkové pochody Rómov, ktorí chceli jednoducho, respektíve mali záujem tvoriť v národe a postaviť národ na nohy. Ja som v 89. roku bol, vtedy už som pracoval v ŽB Nižná Slaná, to zo Železnej Bane, kde môj otec pracoval a keďže som prišiel z Košíc zo školy, mamka zomrela, veľmi mladá, mala 36 rokov, tak otec zostal sám a hovorí, poď domov, lebo sám to nezvládam. Tak som prišiel domov a ja som bol vyučený obrabačkovou, ako obrabačkovou by si zarobil nejakých 600 korún vtedy. A hovorím, to je málo, hovorím, tak ako, čo s tým, tak potom prídeš so mnou do bani. Keďže som mal maturitu, tak ma riaditeľ vybral proste za, a vtedy to bolo funkcia haviara, takzvaného. A ja som tedy ako bol pomocník do istého času. No a v 89. presne v novembri, keď sa začala už otvorená taká komunikácia v rámci povedzme tých predákov VPN, tak už začali chodiť po jednotlivých okresoch. A ja som jedného dňa, na to sa pamätám veľmi dobre, keď som žene povedal, no a dnes idem aj ja na námestie. Bol ako mladý človek, som bol tiež nespokojný s tým, čo sa deje v republike a prečo by sme mali takto žiť a prečo by sme nemohli inakšie žiť. Proste s manželkou sme vždycky si vymieňali názory na život. To on hovorí, dobre, choď, ale dávaj pozor, lebo môže tam byť akože zle. Alebo manželka vtedy opatrovala jedného pána a on mi hovorí, Jožko, dávaj pozor, lebo tam sa môže aj strieľať.
tak som prišiel do Rožňavy na námestie a tam som počul vystupovať herca, pána Jamricha. Bol ešte aj s ďalšími svojimi kolegami a on tam rozprával proste a verejne pozýval ľudí na diskusiu a kto chce, má záujem. A ja som v tom čase sa veľmi hneval na tú spomínanú sterilizáciu Romiek. A keďže som počúval o ľudských právach a ako rozprával pán Jamrich a nemáme sa čoho báť, otvorte tie problémy, naneste ich, začnite ich riešiť. Prichádza nová doba, prichádza nové myslenie, sme mladí. Ja som v tom čase mal možno 26 rokov, tak som išiel za pánom Jamrichom. Priamo na tom stretnutí ja som povedal, ja som nejaký Jožko Červeňák, som Róm a pán Jamrich, by som sa chcel spýtať, viete, aj s tými sterilizáciami z Róm. A on, no vidíš, toto je téma, toto je obrovská téma, poď s nami. Tak s ním som sa ocitol v tom centre v Rožňavskom a som sa potom dozvedel, že on tu má rodinu v Rudnej, starú mamu alebo koho. Ale tí kolegovia, ktorí už tam boli potom, už nejaký čas tam boli, už nejaké 2-3 týždne, tak povedali, že super, že poď medzi nás, ako ma privítali a jednoducho začal som tam chodiť, mne sa to páčilo to prostredie, lebo chodili tam rôzni ľudia sa sťažovať od policajtov po zamestnancov, ako zle žijú, ako zle vychádza s majstrom a čo všetko, dokonca aj policajti. A vtedy začali chodiť aj mnohí Romovia. No a oni potom povedali, Jožo, nezobral by si túto tému, ty si Róm a čo keby si zobral túto tému? A hovorím, ja som bol neznalý absolútne v tých veciach, témach, ako v politike. Som povedal, dobre, tak ja to skúsim, ale musíme robiť také verejné stretnutia. No a ja som si objednával takéto verejné stretnutia a so mnou chodili kamaráti moji, hej, doprevádzali ma a prišli sme tu do Roštára, do Slavošoviec, do Dobšinej. Všade sme začali chodiť a stretával som sa s Romami. Na tie sály boli nabité. A tam som si vypočul všetko, od školy až po proste tie pracovné povinnosti a možnosti. O tej diskriminácii, o tých nadávkach do cigánov, do všetkého. Vtedy bola taká eufória jednoducho, že tí ľudia sa nebáli, skrátka povedali všetko. Mňa to jednoducho istým spôsobom nadchlo a ma to dvíhalo zo stoličky a toto sa musí vyriešiť, toto musí ísť na prešetrenie, toto musí ísť na súd a dookola. Tak som sa dostal v rámci tých volieb, ktoré boli prvé voľby v okrese, za poslanca. Mňa VPN-ka vlastne okresu nominovala za poslanca okresu. My sme tam mali nejakých 12 miest, tak 12. miesto vlastne prisúdili mne. A ja som sa ocitol v parlamentnej, okresnej, plenárnej zasadačke, kde som poprvýkrát zasadol medzi starostoch a primátoroch a ja som vlastne zbieral skúsenosti v tom čase, ale bol tam jeden kolega, ktorý už bol starší pán a ten ma vždycky priúčil, akože Jožko, teraz je uznesenie, ja som aj nevedel, čo je uznesenie poriadne. A takto nejak som prešiel celou tou tortúrou a dostával som sa už potom do konkrétnych podnetov a začal som aj riešiť sekretariát pre cigánske otázky, tam som dokonca už ostro vystupoval a dokonca sme aj vymenili pracovníčku. V tom čase ešte Farkašové spisy, ktoré fungovali na čele pán Farkaš v rámci riešenia cigánskych otázok. Takže pre mňa 89. rok bol taký impuls naštartovania. A potom samozrejme prišli aj rôzne ponuky, ktoré mňa stretli v 92. roku, keď som sa stretol s pánom nebovým Alexandrom Dubčekom. Stretli sme sa na sneme v Bratislave, úplne prvýkrát, keď pán Dubček vstúpil do sociálnej demokracii. Pamätám sa dodnes, keď dostal tú veľkú kyticu ruží na sneme. A my sme tam boli zastúpení ako strana sociálnej demokracie Romov na Slovensku. Vtedy nás pán Zala ešte predstavoval, že proste tu je taká skupina ľudí, ale sociálna demokracia Rómov. A pán Dubček sa vtedy zasmial a hovoril, že je to dobré, ale že pre ďalšiu tvorbu ako tejto politiky, že bolo vhodné, keby sme sa stali členmi sociálnej demokracie a nemali vlastnú politickú stranu. Vtedy sa ešte tvorili poslanci za jednotlivé kraje. Ja som vtedy kandidoval poprvýkrát a bol som na 5. mieste v rámci Východoslovenského kraja. Stretol som sa osobne s pánom Dubčekom na tom sneme, aj na obede sme boli spolu na mňa ako pôsobil ako vynikajúci, skvelý človek, diplomát. Dodnes ho ako
spomínam ako na človeka, ktorý naozaj ako na mňa veľmi zapôsobil, pretože vtedy nám dával takéto rady a otvoril nám istý úsek cesty politický, ktorý začal tým, že my keď sme zo snemu prišli, tak my sme v aute vôbec nerozprávali. Každý sa zamýšľa, že čo nám pán Dubček povedal, čo máme robiť, ako to máme robiť, kde máme chodiť, ako oslovovať ľudí. Bolo to niečo nové jednoducho. Viete, politicky začať pracovať v nejakých teplákoch, ktorých vy idete vonka a stretnúť sa s takouto špičkou, to bolo pre nás jednoducho niečo úchvatné, skrátka. Ale boli sme vďační za toto obdobie. Boli prvé plagáty vonka, prvá radosť, prvé potešenie, ale prišlo aj prvé sklamanie. My sme vtedy za Slovensku, do Slovenskej národnej rady dostali 4,64%. Nedosiahli sme 5% klauzulu a to sme sa do parlamentu nedostali. Pamätám sa, keď prišli kolegovia ku mne domov a sme oslovovali, že no už budeš poslanec, tak na záhrade sme pripravili taký guláš, všetko a vtedy som prvýkrát pocítil, čo to je, keď človek ide s celým srdcom do niečoho a pozná ľudí okolo seba a vie, že by mohol cez takýchto ľudí zmeniť život iným ľuďom. A myšlienky, ktoré sme my mali, boli jednoduché a pravdivé jednoducho. Chceli sme zrušiť osady, chceli sme doniesť pitnú vodu, chceli sme proste úplne tie najzákladnejšie podstatné veci. Doniesť elektrínu do osad, aby naši ľudia mali elektrínu, vodu, kanalizáciu, aby sa im stavali domy. Proste normálne, jednoduché život pre život. Žiadne milióny sme nepýtali, žiadne mega prostriedky sme nepýtali, na nič jednoducho. Žiadali sme, aby človek Róm bol prijatý ako so všetkým, s úctou. A pán Dubček nám to slúbil, že keď sa to podarí, že túto cestu ako nastúpime. Bohužiaľ, nevyšlo nám to. A tak sme ostali v tieni jednoducho tej politickej izolácii v rámci nejakých aktivít ďalších, pretože už osamostatnenie Slovenska potom prinieslo mnohé sklamania už pre mnohých ľudí, ale aj pre spoločnosť. Na svoju cestu nastúpilo vlastne HZDS pod vedením pána Mečiara. A tu musím pochváliť pána Mečiara, akože, či sa na mňa hnevá niekto alebo nie, ale to bol jediný premiér, ktorý prijal vlastne. Dodnes by neboli sociálni pracovníci, keby pán premiér Mečiar to nespravil. V tom čase sme už mali sociálnych pracovníkov na každom okresnom úrade a to bola jeho iniciatíva, jeho aktivita. A ja som v tom čase mal nastúpiť na kandidátku HZDS aj s nebojím Jankom Kompušom. Len som dostal ponuku z Budapešti v 3. sektore, aby som vytvoril to komunitné centrum. V tom čase už nastúpil pán Mečiar na svoju premiérskú stoličku a vytvoril perfektné podmienky pre sociálnu prácu, pretože my sme ho presvedčili, že toto je jediný spôsob, ako vstúpiť. Úplne prvé pokusy riešiť rómskú problematiku. Už to bola realita jednoducho. Realita tom, že sa Róm stal sociálnym pracovníkom, ktorý poznal potreby, poznal myšlienkové pochody, poznal jednoducho Rómov vo svojom okrese a začal riešiť. My sme vlastne sa k tomu dopracovali tým, že prišli sme na mnohých stretnutiach a tam sme to omielali dookola a už vtedy českí kolegovia boli ďalej v tejto téme a navrhovali vytvoriť úrad splnomocnenca vlády pre riešenie rómskej problematiky. Ale to mal úplne iný názov, to bol úrad pre riešenie ľudí, ktorí potrebujú osobitnú pomoc, niečo také jednoducho. Bol to dehonestujúci názov jednoducho a my sme s tým nesúhlasili. Až potom postupne sa prepracovalo k tomu úradu pre splnomocnenca vlády ako rómskych komunít. No a musím povedať a úprimne priznať, že dodnes to funguje, dodnes títo ľudia pracujú. Mnohí sú tam, dodnes sa pracujú. Pre nás úrad splnomocnenca vlády je už v čase, keď vlastne začal sa tvoriť ten úrad a to prvým splnomocnencom bol pán Balaš v roku 1993 až 1995. Vtedy to bol vynikajúci človek, to musím ako priznať, už nežije, není medzi nami, ale
Bol to úžasný človek, ktorý nie že len chápal, on tvoril, on sa vžil do našej problematiky. Ja som s ním robil dlho a pôsobil som aj v tej rade s nimi. To bol úžasný človek, to musím podotknúť, že mal myšlienky, vedel pomôcť, vedel poradiť. Jemu vďačím za to, že som bol aj navštevoval vysokú školu vlastne. Jozef, nechcem počuť ani slovo, že nepôjdeš do školy. On si vybral nás, jednoducho pár ľudí a tých tlačil jednoducho a chcel, aby sme tie školy dokončili, chcel, aby sme mali vysoké školy, chcel, aby sme boli súčasťou, vy ste múdri, vzdelaní ľudia, ste chytrí, mladí, vy máte šancu jednoducho, ale musíte mať vysoké školy. Tak prišiel taký deň, kedy sme viacerí povedali, jasne, má pravdu, ale oveľa lepšie sa nám vtedy robilo, keď máte za sebou nejakú oporu a tlačí vás niekto a verí vám a pozbudí vás a dostanete v sebe úžasnú energiu, pretože vždycky si spomente, keby sme chceli končiť, hop, nesklamem ho a ani nemôžem jednoducho. To bolo v tých rokoch 94-95, keď už vznikali rôzne politické hnutia, strany rómske s maďarskými názvami, maďarsko-kresťanské rómske hnutia, to už asi nenapadne nikoho, ale bohužiaľ boli aj takéto strany zaregistrované. Vtedy Rojka bola matkou všetkých politických rómskych strán, pretože z rómskej občianskej iniciatívy vtedy, keď sme mali aj poslancov, samozrejme, aj poslankyňu, už začali odchádzať prví nespokojenci, ktorí jednoducho mali predstavu o politike úplne ináč a povedali, že my budeme s Maďarmi lepšie tvoriť, my sme Invaďok Maďarember, my nie sme Romáci, ale my sme Maďari, tak začali jednoducho istým spôsobom prenášať svoje politické myslenie v rámci maďarských politických strán, čož bola výhoda pre maďarské politické hnutia strany získať od Romov strašne veľký počet rómskych hlasov. To bol prvý predpoklad rozdvojenia Rómov v rámci politiky na Slovensku. My sme od toho času nedokázali dať dokopy už jednotu Rómov, pretože tú jednotu Rómov, keď už sme boli pri akejkoľvek tej najbližšej dohode, keď sme už vytvorili obrovské a skvelé podmienky pre jednotu, tak večera na ráno jednoducho prišiel klín, ktorý jednoducho rozdelil Rómov. A to len kvôli tomu, že aj informačná služba začala pracovať v náš neprospech, pretože dostať ďalších poslancov do parlamentu Rómov a mať tam ešte národnosť ďalšiu Maďarsku bolo pre mňa aj politické strany, hlavne pre SNS, vtedy nepriateľné jednoducho. A pamätáte si aj tie plagáty všetky, keď rozprávali, že ďalších Rómov do parlamentu dostať, že to bola tragédia pre Slovensko a všetko ostatné. Takže tá politická participácia, ona nemohla vyústiť, viete, v žiadne nejaké politické úspechy, pretože mnohé politické strany využívali Rómov len k udeleniu hlasu. Teda dostať hlas od nich a jednoducho sebe polepšiť. A robili to veľmi dobre, pretože platili istých úžerníkov, istých predákov a tí jednoducho zabezpečovali hlasy pre túto stranu alebo onakú stranu. Často sa stávalo, že v obci, kde je komunita 3-4 tisícová, volilo povedzme 500 túto stranu, 400 túto a skrátka bolo jasne vidieť, že nás rozpredali a nás jednoducho rozkradli, čo sa týka hlasov. Aby sme my dostali nejakú jednotu Rómov, tak sme začali rozmýšľať nad tým, ako osloviť Rómov, ako zbaviť sa tých všetkých vedľajších povedzme, činností iných ľudí, ktorí vstupujú medzi nás a ktorí nás silou mocou chcú rozdeliť. Dodnes to trvá a my nevieme nájsť nejaký liek, ktorý by povedzme, otvoril tú cestu tým Rómom, hlavne v osadách rómskych, aby sme im povedali, tak nevoľte iných Rómov ani za cigarety, ani za peniaze. Voľte svoju hrdosť, voľte seba jednoducho. Tak keď sme tam stáli a boli, tak samozrejme prikyvovali. Ale ako náhle prišla iná politická strana, len s maličkosťou, s keksikami, okamžite sme boli zapredaní. Takže tento národ si istým spôsobom nezaslúži niekedy, aby ste politiku pre ňo robil. Pretože nedokáže vzdorovať, nedokáže jednoducho sa prebudiť. A to len v dôsledku chudoby.
Tá chudoba je tak obrovská, že tento národ jednoducho jeden deň hojno, druhý deň, viete, nič, alebo inak sa tomu hovorí. A preto jednoducho my, aj keby sme neviem čo doniesli do tých rómskych osád, tak vždycky jednoducho sme prepadli. A potom aj vznikol taký obrovský nezáujem Rómov robiť politiku. Viete, už veľmi sa nám vydarili podmienky, povedzme, lokálne. Tam lokálna politika dosahovala veľmi dobrých úspechov a vďaka tomu, že sa tie rodinné klany poznali a vedeli dobre, že oni tam budú žiť a pôsobiť a že sa oni dostanú za poslancoch. A to bola veľká úloha týchto ľudí, hlavne úžerníkov. Tí sa vedeli jednoducho prebiť, kúpiť, ale sú aj poctivé, samozrejme, poctivé časti jednotlivých iniciatív, ktoré sa dostali právom tam, kde sú a dneska dosahujú vynikajúcich úspechov. Tá lokálna politika vyzerala jednoducho veľmi rozbitá, ale tá sa dala čo najskôr do nejakej laty a začala jednoducho aj produkovať výsledky. Tie výsledky sú veľmi pekné síce, ale mohli byť aj lepšie. Ale máme dostatok poslancov aj starostov, aj keď povedzme, že nesplňajú tie podmienky a možnosti manažmentu, ktoré by sme chceli. Ale myslím, že časom sa to rozvíja a verím, že pôjdeme aj takto úspešne ďalej. Regionálna politika už bola niečo ako vyšší level s tým, že v rámci regiónu sme vždycky rozmýšľali nad tým, že napríklad Košický kraj má okolo 180 000 Rómov, takže ak by všetci volili, tak iste poslancov tam máme. Ale opäť tá veľmi nízka účasť Rómov, ale aj vôbec spoločnosti na voľbách, my sme vždycky boli istým spôsobom vozovka šťastní, že čím menšia účasť majority, tým väčšia šanca pre nás získať proste mandát v rámci regiónu. Ale ani to sa nám nepodarilo. Podarilo sa nám v jednom prípade, keď sa stal jeden Róm za Košický kraj, ale nie za rómskú politickú stranu, ale za nerómskú, a to isté v Prešovskom kraji. S tým, že tie výsledky v rámci regionálnych volieb, ja som osobne kandidoval viackrát, ja napríklad som kandidoval za predsedu, ale nie preto, aby som sa stal predsedom, ale aby sme upozornili, že sme tu. Som bol tretí v kraji, čož bol obrovský úspech, ako 6 000 hlasov som dostal. Takže to bolo veľké prekvapenie v tom čase. A my sme v kraji nikdy nedosiahli tú úroveň nejakej participácii politickej. Ani teraz jednoducho. Všimnite si, ako sa komunikuje s Romami v kraji. Absolútne. Predtým vôbec, teraz už absolútne. Možno v Prešovskom kraji je to lepšie, ale v Košickom kraji je to absolútne nulové. A to nie je pravda, čo sa rozpráva, lebo integrácia pre mňa nie je futbalový turnaj. Integrácia pre mňa nie je nejaké komunitné centrum, ktoré oni financujú, jednoducho, alebo štát financuje. Tá komunikácia musí byť proste úplne na inej úrovni. A toto jednoducho nedokázali dať. My sme navrhovali ako politická strana vtedy, v tom čase, vytvoriť regionálnych splnomocnencov vlády. A som poprosil aj vyzval všetkých nových predsedov krajov, ako vyšších územných celkov, aby do tejto úlohy išli. Aby každý kraj zodpovedal za svoju činnosť, za svojich Rómov doslova, aby vedel proste vo svojom kraji robiť si kus poriadok a možno vytvoriť takú súťaž medzi krajmi, že ktorý kraj by lepšie riešil túto rómskú problematiku. To bol jeden taký prostriedok, kedy sme jednoducho tlačili na regionálne úrady, aby takouto cestou sa vydali jednoducho. Bohužiaľ, touto cestou sa oni nevydali. Zrejme ani nevydajú, pretože v rámci decentralizácie sme žiadali napríklad prenos tých kompetencií. Keď je tam kultúra, doprava a všetko ostatné, tak sme chceli jednoducho preniesť tých kompetencií aj v rámci rómskej problematiky. Aj tie rôzne návštevy, aj tie rôzne medzinárodné aktivity už otvárali dvere mnohým ľuďom, mnohým kreatívnym mladým Rómom, ktorí sa stali vo všetkých tých iných komisiách medzinárodných, domácich, nadačných, sa stali členmi komisií a už jednoducho Slovensko bolo považované za krajinu, ktorá jednoducho síce patrí do Európskej únie, ale má svoje problémy v týchto oblastiach a v týchto. Aj napríklad veľmi veľký problém a vôbec to bola taká, myslím, že aj celosvetová
iniciatíva OSN, keď hovorili o sterilizácii rómskych žien. To bola výzva, ktorá jednoducho osvietila mnohých aktivistov v treťom sektore a začali sme podnikať, začali sme robiť rôzne aktivity proti sterilizácii. V rámci tých sterilizácií to bol ohromný, povedzme, taký šum, ktorý vyvolalo aj kritiku medzinárodných organizácií v rámci Slovenskej republiky, že sa to ešte deje, že stále jednoducho podsúvajú Rómkam podpisovať niečo, o čom oni nevedia. Potom jednoducho dochádzalo k tomu, že mnohé Rómky ani nevedeli, čo podpisujú a skrátka bola sterilizovaná tá žena. A mnohé Rómky už nežijú. A toto sme považovali za hrubý zásah do osobných práv, aj slobôd. A preto v tom čase sme sa začali mnohé organizácie venovať ľudským právam. A tu vidíte ten pochod, kedy ten aktivista je formovaný počas tých období. Keď bolo obdobie protestov, tak všetci sme chceli robiť sociálnu prácu. Keď bolo obdobie, povedzme, tej sterilizácie, tak všetci sme chceli robiť ľudské práva. A preto sme my, aktivisti rómski, v rámci G7, ktorú sme vtedy vytvorili, G7 to bol zložený personál ľudí, predsedov rómskych organizácií, ktorí už mali, povedzme, niečo za sebou a už niečo vedeli, tak sme vytvorili takýto priestor pre vzdelávanie rómskych občianskych združení, a kde sme kladli veľký tlak na to, aby netrvali na tom, aby sa stávali len rómske občianske združenia pre kultúru. Aby robili aj iné odvetvia, aby robili životné prostredie, aby robili sociálnu prácu cez ministerstvo práce, aby robili ľudské práva cez ministerstvo zahraničných vecí. A skrátka, bol problém nájsť ľudí, ktorí by tvorili tieto organizačné, a mal také organizačné schopnosti, a vedel sa orientovať napríklad v ľudských právach, vedel sa orientovať v životnom prostredí, vedel sa orientovať, povedzme, pedagogike. A toto sme museli naozaj akože hľadať, lebo záujem bol veľký, ale nemali sme zase tú odbornú základňu. Keď chcete, aby vám niekto viedol organizáciu pre ľudské práva, mal by to byť právnik. Keď chcete, aby to bolo životné prostredie, mal by to byť človek, čo so životným prostredím má skúsenosti, vie robiť, jednoducho má isté vzdelanie. A toto sme naozaj tlačili dlhé roky, aby sme takýmto spôsobom vytvorili priestor pre túto edukáciu. Parlament Rómov vznikol skôr na Slovensku ako Európsky parlament, takže my sme v tom čase nekopírovali, ale vychádzali sme z podnetu vtedy aj mojich kolegov, že sme sa bavili, že čo by tak mohlo spojiť Rómov. A to je presne o tom, čo som chcel povedať, že dať priestor každému jednoducho v tom parlamente Rómov. Takže ja som sa vtedy stal istým predsedom vlády v rámci parlamentu a pán Fizik sa stal prezidentom parlamentu, ako keby, povedzme, predseda Národnej rady. Hej. Ja som mal pod sebou všetky politické strany a hnutia, čo už bola základ tvorby politiky a jednoty. A pán Fizik mal zjednotiť vlastne ten mimovládny sektor. Všetci podpisovali tú zakladajúcu listinu tým, že sú spoluúčastníkmi jednotného parlamentu Rómov. My sme vytvorili sekcie, my sme veľmi úžasne chceli preniesť všetky tie návrhy, myšlienky aj, povedzme, podnety na vládu. Ale každý za svoj príslušný rezort. Vtedy sme dosiahli konečne prvýkrát takú, povedzme, ucelenú myšlienku, kedy som nemusel sedieť u podpredsedu vlády a on povedal, tak a teraz vám prečítam telegram, že vy tu, čo sedíte, nemáte právo sedieť a zastupovať iných Rómov. Aby sme toto všetko obišli, aby sme toto všetko nahradili, tak bolo veľmi dobre, že sme jednoducho vymysleli parlament Rómov. Ja som ako inak administratívne pripravil všetko, v Poprade sa to spravilo. A tam sme už mali vytvorené podmienky pre komunikáciu životného prostredia, edukácii, ministerstva školstva, ministerstva práce, kultúry. Skrátka už tie výbory, ktoré začali pracovať, jednoducho, to bola predstava, kópia úplne parlamentu. A na to sme potrebovali prostriedky, aby sme mohli fungovať, žiť, aby sme mohli tvoriť a aby sme vlastne školili a vzdelávali stále, aby tá úroveň proste dosahovala
tú najlepšiu úroveň, aby sme mohli byť hrdí, povedzme, na komisiu alebo na parlamentný výbor, povedzme, v edukácii a oni mohli preniesť všetky tie myšlienky. Ale už boli jednotné. Už tam sa nič nemohlo meniť, lebo toto bol návrh istej inteligencie Rómov, ktorí tam boli zastúpení pedagógmi a oni preniesli túto potrebu riešiť napríklad, povedzme, špeciálne školy alebo predprimárne vzdelanie takým spôsobom a takým. A poviem vám, že dodnes mám u seba všetky dokumenty v rámci parlamentu Rómov. A tam sú také dôležité veci pred 15 rokmi, ktoré sa teraz riešia. Teda naše výstupy, naše návrhy končili v šuflíkoch ministerstiev. Nikto sa s nimi nezaoberal. Nikto nemal, povedzme, tú odvahu komunikovať s parlamentom Rómov. Vedeli, čo to znamená. Ak by parlament Rómov vydržal v tej podobe, znamenala by to jednota Rómov. A politická jednota Rómov. A čo by to prinieslo v rámci volieb? 10-11%. Čím nižšia účasť majority, tým vyššie percento pre nás. A toto si začali uvedomovať mnohí politici, mnohí stratégovia v rámci politických strán a hnutí a hovorili, tu je obrovské nebezpečie. Dostať 5, 6, 7 Rómov do parlamentu, to bude tragédia Slovenska. Budeme musieť rómskú problematiku naozaj riešiť. A naozaj striktne, lebo by sme nezahlasovali za mnohé zákony. Museli by jednoducho nájsť sústrediť. A to bol taký prvý signál toho, ako Rómov rozbiť jednoducho. Za každým, keď sa dajú dokopy, za každým ich rozbiť. A my máme informácie a signály o tom, že Slovenská informačná služba v tomto robila svoju skvelú kariéru. Mnohí si na tom postavili kariéru a mnohí jednoducho rozbili peniazmi jednoducho všetky jednoty Rómov, ktoré vznikli. Aj teraz, keby vznikla akákoľvek jednota Rómov a dosiahla by istú úroveň, okamžite je rozbitá na druhý deň. A to nie je otázka Rómov, že oni sa nedržia spolu a oni nepôjdu voliť, ale to je otázka miliónov a tisícov eur, ktoré sa rozdelia potichu jednotlivých týchto, povedzme, tých hlavných predákov Rómov a oni potom jednoducho sa takto zachovajú. Sú schopní preto urobiť čokoľvek. My sme napríklad sami navrhovali trestné postihy tým, ktorí jednoducho budú predávať hlasy. S tým nechceli vôbec vyzení, to by sme porušili medzinárodné práva a všetko. A teraz naraz sa koalícia dohodla a už začali to trestne stíhať, lebo sú v parlamente, tak si to vedia presadiť. Ale všetky tie veci, ktoré sú napríklad, my sme žiadali väčšie postihy pre rodičov ako tých, ktorí jednoducho zanedbávajú povinnú dochádzku, zanedbávajú proste čokoľvek, čo sa týka rozvoja rodiny a porušovali by zákon, ešte trestne postihy napríklad. Pán Fico povedal, to si nemôžeme dovoliť, jednoducho to sa nedá. A to sa dá, aby deti jednoducho umierali v rómskych osadách? Dá sa to? Takže kontraproduktívne veci, ktoré sme my na jednej strane žiadali vo vlastnej národnosti, sprísniť, dať priestor aj takejto veci, tak na druhej strane majorita to nechcela. Nie, že majorita, nechceli to politické špičky, to nechceli. A otázka znela, prečo? No my sme vedeli prečo, pretože potrebovali hlasy. A nemôže politická strana vyhlasovať, že tak a teraz vás zatvoríme na 10 rokov, keď nebude to a to. Kto ho bude voliť? Nikto. Takže vedome rátali s týmito hlasmi a vedome jednoducho vedeli, čo robia. Nám to nedovolili, my sme mohli len predkladať alebo niečo navrhovať, aj to len lajsky, hej, cez nejakých poslancov alebo tak. A na druhej strane oni už rátali s tým, že takéto veci nie, to my vás Rómovia máme radi, my vám vyjdeme ústrety, ako sa dá. A po voľbách viete, čo je vždycky 0 bodov. Parlament skončil úplne jednoducho, že sa rozdelil na 2 polovice. Jednu polovicu viedol pán Fizik, už dneska nebojí. A druhú polovicu sme viedli my, ako konkrétne ja, aj s pánom Šťukom na východe, ale to už nemal zmysel ani význam, takže jednoducho my sme to, nebola registrovaná záležitosť, bola to platforma, ktorá mala vyústiť potom istú jednu politickú stranu pod názvom Roma. Ale samozrejme, pán Fizik si to z večera na ráno zaregistroval a jednoducho tam to skončilo aj. A on potom sa s tým aj presadzoval všade, že oni sú rómsky parlament, ale história rómskeho parlamentu je úplne iná, ako ju prezentuje ktokoľvek, aj zo sociológov.
Sú to nepravdy, sú to holé nepravdy jednoducho. Pretože skutočná pravda je to, čo som ja dneska vám povedal. A celá administratíva je vlastne u mňa, celá administratíva sa tvorila v Rožňave, celý môj tím to pripravoval a vlastne my sme to realizovali potom. Isté, potom už tá samotná realizácia parlamentu bola závislá na mojich sponzorov, ale Rómov bohatých, Rómov podnikateľov, ktorí do toho vnášali potom prostriedky. Ale úplne tvorba, začiatok, história, to je úplne iné, ako sa píše. Aktivačné práce sú jeden podvod, európsky podvod. Ako zakryť všetku tú nemú ústnosť, tú neznalosť prostredia, ako nevedieť, proste realizovať nejaké väčšie projekty a povedzme projekty, ktoré by mali zmysel a by boli systematické projekty. Toto sú nesystémové opatrenia, ktoré jednoducho končia tým, že on ráno príde o 8 a niektorí obce vôbec ani nechodia jednoducho. A oni si tak zvykli, že proste zamete ten istý chodník, ktorý zametal už 10 rokov jednoducho a pomaly 20 rokov tam je. My máme už dokonca prvých ľudí, ktorí 25 rokov robili na aktivačných prácach. Ja neviem, z čoho dostane penziu jednoducho. A to je smiešný pohľad, lebo tie milióny, tie miliardy, ktoré ušli v rámci týchto aktivačných prác, nepriniesli obci nič. Zoberte si napríklad túto obec, alebo hoci ktorú obec si zoberte. Žiadna hodnota sa nepriniesla. To je taká verejná dehonestácia ukázať majorite, ktorá sa pozerá cez okno, ako tých Rómov sme donútili pracovať. Ale vôbec títo negramotní ľudia nerozmýšľajú, že už keď štát vynaloží isté prostriedky na aktiváciu, a to samý názov hovorí, že to musia byť aktivizovaní ľudia, že mali by vytvoriť nejakú hodnotu. Hodnotu povedzme za minimálnu mzdu alebo za niečo iné, kde sa oplatí chodiť do tej práce, aj manželka, aj muž, a popri tom vzdelávať sa, rekvalifikovať. Ale sú nezmyselné projekty na úrovni ústredia práce, ktoré jednoducho neprinášajú a nikdy neprinesú nič. Dneska chodia na vzdelávanie projektov z jedného projektu do druhého a tam priberajú, ako sa píše životopis, v druhom projekte to isté, v treťom projekte štruktúru životopisu. Ale za to dostanú 120 €, ale je zaktivizovaný. Toto je aktivácia, toto je vzdelávanie. Však oni ani nevedia, agentúra IAZASI a vôbec ministerstvo práci sú úplne stratení v tomto. Toto je najväčšia tragédia Richtera, pána ministra, ktorý jednoducho vyčerpal obrovské miliardy na túto tému. Samozrejme to robili bratislavské renomované agentúry a pridelili to ľuďom, ktorí jednoducho si v projektoch len privyrábali ako pracovníci ústredia práce. A toto je smiešné, toto je jednoducho pre mnohých jednoducho tragédia skrátka. A pokiaľ to takto budú chcieť riešiť, pretože ten stav je neudržateľný, tá populácia Rómov prudko rastie. Už znova začala prudko rásť, bez ohľadu na to, čo rozprávajú v majorite, čo rozprávajú jednoducho. Už vôbec ignorujú majoritu, pretože si vytvorili svoj vlastný svet. A ten vlastný svet, ktorý je v tej rómskej osade, má svoje zákony. Ale oni dokázali štát prinútiť, aby tam dali nástroje. Nástroje, ktoré im vôbec nepomáhajú. Sociálna terénna práca, rómska občianska hliadka, ja neviem, čo všetko tam je nastrčené. A to len preto, lebo Rómovia si to vyžadujú. Že tam dostaneš minimálnu mzdu. Na všetkých úrovniach je minimálna mzda. Prečo asi? Po 2 rokoch to vymenia alebo zastavia, zatvoria komunitné centrum, lebo už nie sú prostriedky a znova dookola. Systém nie je nefunkčný jednoducho. Toto sú nesystémové kroky, nesystémové projekty a ľudia, ktorí tomu vôbec absolútne nerozumejú. A čo je najhoršie, preberajú aktivity zo zahraničia. Preberajú aktivity, ktoré sa realizujú v rezervácii s Indiánmi, preberajú aktivity, ktoré sa realizujú s ľuďmi, ktorí, povedzme, migrovali, ale oni nič na Slovensku, v podmienkach Slovenska nevymysleli. Aj nevymyslia. Som sa narodil v rómskej osade,
a pochádzam z rómskej osady, z Dobšinej. A to, že dneska som doktor filozofie, keď si tak premietam v hlave a prešiel som tým všetkým a dosiahol som naozaj viacerých úspechov, je pre mňa samého jednoducho niekedy veľký otáznik, že ako som to dokázal. A pre mňa zase musím povedať, že som potiahol za sebou veľký balík ľudí. Veľké množstvo ľudí som potiahol, mladých ľudí, ktorí sa začali vzdelávať. Bol som medzi prvými Romami, ktorý bol vysokoškolák jednoducho. Keď Jožo môže byť vysokoškolák, pozrite sa, Rom z osady, toto a všetko. A kde to všetko potiaholo. Pri formovaní tých politických aktivít to prišlo potom pozdejšie, lebo ten čas, kedy som ja trávil v rámci VPN-ky, bola vlastne taká povinnosť poslanca. A tam sa vlastne už vymedzovali tie možnosti prvých volieb a kde by som sa mohol uchytiť. No a mne vtedy rezonoval, a už som bol aj plateným funkcionárom Demokratického zväzu Romov so sídlom v Bystrici. A keďže táto iniciatíva potom vyústila v tvorbu tej politickej strany Rómov sociálnej demokracie na Slovensku a to prvé stretnutie s pánom Dubčekom, ten neúspech, tak potom tá strana sa rozpadla a ja som vstúpil vlastne do Rómskej občianskej iniciatívy. A tam vlastne začala moja ďalšia kariéra v rámci politiky, pretože tam som pôsobil veľmi dlho. Poznal som mnohých ľudí, aj Janka Kompuša nebohého. Sme v rámci toho vlastne aj vstupovali spolu na kandidátku HZDS. Takže ja som tedy odišiel do Varšavy, do Budapešti a prijal som vlastne tú pozíciu mimovládnych aktivít v rámci vytvorenia tých komunitných centier. A tam bola podmienka, že nemôžem byť politicky aktívny, tak za mňa vtedy potom vstupoval ako poslanec pán Ravas z Dunajskej Stredy, maďarsky hovoriaci Róm. Nikdy by sa to nestalo, že by nás Mečiar prijal. Ale mnohí to nevedia, že jeho otec Kompušov bol okresný predseda Košice Vidiek za HZDS. A toto nikto nevie. To mnohí si myslia, že Janko Kompuš sa dostal ku Mečiarovi len tak. To nie je pravda jednoducho. Tam zohral veľkú úlohu jeho otec. A pamätám sa, keď sme navštívili, pán Mečiar bol osobne u nich doma a ja som tam bol. Povestné halušky sme jedli, pani Kompušovej. Ja som tam bol s Jankou a starý nebohý Kompuš hovorí, že Mečiarovi, že týchto dvoch by som ti ja navrhol za poslancov. Tam vznikla tá pôvodná myšlienka, aby sme sa my dvaja stali poslancami. A preto sme odišli za pánom Mečiarom, kde sme mali zložiť takéto vnútorné skúšky. On sa nás vypýtal na všetko, čo je ministerstvo, čo je úrad vlády, akú úlohu má Národná rada. Keďže sme to zvládli všetko, tak sme spolu mali aj nastúpiť na vysokú školu. A to všetko bolo za istého riadenia a istej pomoci úradu spolumocnenca vlády pána Baláža nebohého. No a tak sme sa vracali spolu späť, pamätám, že veľký sneh vtedy napadol. A ja hovorím, Janko, ale ja som dostal pozvánku do Budapešti. A on hovorí, ja som dostal. Tak poďme do tej Budapešti. Tak išiel Gejza, Adam Jáčonka, proste Kekeni, všetci títo známi vtedy, pani Orgovanová, pani Tekeliová, ja neviem, skrátka si spomínam, pani Pompová, všetci títo vtedy ešte už aktivisti, ktorí ako tak pracovali. A my sme sa ocitli za slovenskú stranu nejakí 50 ľudia a z tých 50 vybrali mňa a vybrali pani Pompovú. Ten pán Kavčínsky, ktorý bol vtedy direktor Roma Regionál program, si vybral mňa a hovorí, ty sa mi ľúbiš, ty si taký progresívny vtedy v tom čase a bla, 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 bla. Tak hovorí, dám ti 1 000 000 korún slovenských a jej aj mne a vy otvorte komunitné centra. Zariadte ho všetko, lebo bude to súčasťou v rámci európskej komunikácie. Ale máme jednu podmienku. Ja som povedal, že proste budem na kandidátke HZDS. Nie, nemôžeš byť. Vyber si buď to, alebo to. A keďže už on bol skúsený človek, disident, sveta skúsený, tak mi povedal, ty máš na politiku čas. Skús najprv tretí sektor, tam sa naučíš všetko, potom môžeš robiť politiku. Tak ja som vlastne odišiel za pochodu z Rojky. Začal som tvoriť tretí sektor na Slovensku, pomáhať, vzdelávať a všetko možné.
A za mňa nastúpil spomínaný pán Ravás s tým, že Rojka potom do tých volieb išla. A počas tých volieb vlastne sa stala tá dopravná nehoda vo Zvolede, kedy jednoducho prišiel Janko o život. A to bol pre mňa koniec vlastne prvej etapy, kedy mňa v tom čase z Rojky istým spôsobom, nie že vylúčil, ale proste, že zobral som veľké peniaze a že nechcem dať Rojke do volieb a všetko ostatné. To neboli prostriedky na to, to boli prostriedky proste niečo iné, ale zlí ľudia, ktorí jednoducho tam pôsobili, tak takéto rečičky podnášali. A potom, keď nastúpil už pán inžinier Mižič za predsedu, tak sme sa stretávali, vymieniali sme si skúsenosti a hovorí, že Ježo, ty si skvelý človek, ako ja neviem, čo proti tebe majú, tak som vlastne vstúpil naspäť do Rojky a už potom som ťahal celé to obdobie vlastne Rojky, až po jeho zrušení, pretože už v tom čase existovali mnohé politické strany, ktoré jednoducho už vyrábali mnohé precedencie, už nebolo jasné, aká je jednota, kedy bude jednota. Už do Rojky sa dostali ľudia, ktorí mnohí boli jednoducho ľuďmi, ktorí jednoducho porušovali zákon, boli úžerníci. A jednoducho Rojka sa dostávala do pozícií doslova ako matka všetkých tých politických strán. Sa dostávala do pozícií, kedy jednoducho naozaj už nestačila reagovať na tieto všetky potreby. A už ani nebola nejaká, povedzme, vízia tvoriť politiku, pretože vo voľbách sme vždycky proste boli poslední a dostávali sme strašne malé percenta, 0,2, 0,3 a už to nebolo ono, tak sme sa dohodli potom, že nepreregistrujeme Rómsku občiansku iniciatívu, že nemá zmysel jednoducho prešlapovať. A tak sme vlastne z toho prostredia vlastne politiky ako odišli. Rozhodli o tom ľudia, ktorí jednoducho boli Rojke verní, boli dlhé roky v Rojke, ale jednoducho pre budúcnosť už by stratila, aj pre históriu by stratila Rojka ten cvenk, aj tú silu, aj tú dôveryhodnosť, ktorú mala pred 10 rokmi. A takto vlastne zanikla strana, politická strana, ktorá bola najsilnejšia, bola v histórii najpropagovanejšia a bola strana, ktorej Romovia na začiatku verili. Po smrti Janka Kompuša vlastne sa Rojka rozpadla. Rozpadla sa na Úniu Rómskej občianskej iniciatívy, potom bola Rojka, potom vznikli ďalšie politické strany na východe. A dnes tie politické strany, ktoré fungujú a sú istým spôsobom na scéne, tak robia taký základ tej lokálnej politiky. Tam sú, povedzme, nejakým spôsobom ako tak úspešní. V regionálnej absolútne nie a na národnej úrovni alebo v európskych voľbách tam sú úplne ako bez zuby.